Ameriky, ako sa vám šoferovalo po návrate? Ty máš automat, nie? Po návrate z Ameriky, no. Ja som sa skoro 4 krát zabil. No, ja si hodneš pedál na výšem. Lebo, no. Ale my sme chytili toho taxikára, keď sme išli do hotela, lebo vlastne prvý raz, keď sme boli v New Yorku, tak ja som si odpísal adresu do hotela, ale sem na záväz, že Lexington 9 na nete nebolo nič, lebo chod som. Do you know how big is Lexington? Ja, tak čo mňa to trápi, však ja mám odpísal. Ako sme zistili, že Lexington je takto, križujú asi 100 ulic. A tak sme sa nejak dopracovali po tom internet kafe, čo sme jedine našli, tak to som tam rýchlo zbehol. Podrobil som si nám podrobnú adresu. Bol som tam asi 2 minúty, tom Mexičanom som zaplatil $100, ako ten pozerať. Nemal mi vital, to asi $2 stalo. Tak nakoniec nás tam vysadil, ale v Chicago sme zase chytili takého taxikára, takého India, či čo. To som už mal presnú adresu. To som tak predchádzal presnú adresu a mám to sem na závesť. Dobre, môžem použiť čekne. A to bolo tak, že bola jedna taká hlavná ulica a na ňu tiež bola pár poček. A on nás vlastne sa viečo takto ulicou, ale netrafil som. Točil sa takto, zle odbočil. Ja som zase takto, asi zle odbočil. Asi 6 krát sme sa po tej hlavnej takto potočili. Po 3-4 hodine sme mu už my kričali, tuto stoj, toto je napravd. Jo, ďakujem, hlavne ste ma navigovali. Keď nás tam vylodil, ale to bol. Ďakujem. To bol fajn text.